Oh, you touch my tra-la-la. Dobrý deň, vítam vás pri našich pokusoch. Volám sa Kristína a budem moderovať, ale budem aj kameraman. Tak teda začnime. Ako prvé by som chcela predstaviť hlavnú pokusárku, Mišku. Ahoj. A jej pokusárku pomocníčku, Lindu. Ahoj. Budú nás viesť pokusmi. Samozrejme, že raz budem robiť jeden pokus aj ja, ale najskôr si prezrime, aké pokusy nás čakajú. Prvý pokus, ako strčiť špendlík do balóna bez toho, aby balón praskol. Druhý pokus, ako vyrobiť metrovú fontánu. Tretí pokus, ako prinútiť raketu, aby vzlietla. A štvrtý pokus, ako prefarbiť kvet. Pri prvom pokuse nás bude sprevádzať Miška a Linda. Budeme na pokus potrebovať špendlík, priesvitnú pásku a balónik. Naše pokusárky nám to teraz predvedú. Najskôr nafúkame balón. Dobre. Nalepíme kúsok lepiacej pásky a teraz to prichádza. Prepichneme balón. Hurá! Balón nepraskol! Pokus spočíva v tom, že vo vnútri nafúknutého balóna je vyšší tlak vzduchu. Ak ho bez predchádzajúcej prípravy prepichneme špendlíkom, rýchlo sa vytiahne z miesta vpichu do všetkých strán. Guma sa na mieste vpichu pretrhne a vzduch so silnou ranou unikne. Vďaka nalepenej lepiacej páske materiál okolo vpichu zosilnie. Tlak zostane zachovaný a pretože špendlík malú dierku zapchá, vzduch nebude unikať. Takže prvý pokus je za nami. Ideme na druhý pokus. Ako vyrobiť metrovú fontánu z koly. No, tento pokus bude robiť Kika. Ideme na druhý pokus. Tak opäť, čo budeme potrebovať? Veľkú fľašu Coly Light a mentolové cukríky. No, vezmeme fľašu Coly, položíme niekde na veľké priestranstvo a minimálne 3 cukríky a všetky ich naraz hodíme do fľaše. A teraz I love the way that you look. Au, skvelé! Aj tento pokus vyšiel. Ohromná sila fontány z Coly spočíva v jednej chemickej reakcii. Nápoj obsahuje oxid uhličitý. Normálne trvá dlho, než z neho vyprchá. Na povrchu mentolových cukríkov sa však uvoľní v zlomku sekundy, čiže fontána vystrelí. No výborne, aj druhý pokus je za nami. Poďme sa pozrieť, čo nás čaká na treťom pokuse. Tretí pokus, ako prinútiť raketu, aby vzlietla. No, začneme, čo potrebujeme. Potrebujeme prášok do pečiva, obal z filmu a samozrejme vodu. Do obalu z filmu nasypeme všetok prášok. Nalejeme doň vodu. Zavrieme a poriadne rozhrkáme. Wow, to bolo výborné! Super, aj tento pokus opäť vyšiel. Štvrtý pokus. Ako prefarbiť kvet. Takže ideme na posledný pokus. Potrebujeme kvety, môže byť čerstvo odrezané a vodové farby alebo atrament. Rozmiešame vo vode farbu podľa svojho výberu. Do tej vázy alebo do nejakého pohára nalejeme atrament. Čo najviacej. A kvety do nich potom vložíme. Teraz už stačí iba čakať. No
sláva, predsa sme len sa dočkali. Ale aj náš posledný pokus vyšiel. Celé je to v tom, že čím viac vody a s ňou aj pridanej farby prejde z tonkou do okvetných lístkov, tým viac sa kvec farbí. Cez okvetné lístky sa voda postupne vylúči a vyparí, takže sa z nich zostanú len farebné pigmenty, ktoré sa tam usadia. Tak, a to je z dnešných pokusov všetko. Tak ja ďakujem našim pokusárkam, ktoré s nami tieto pokusy robili a hlavne ďakujem vám, že ste si naše pokusy pozreli celé. Ďakujem. Dovidenia!